privítanie tejto úžasnej kapely, čo mi ukázalo, čo to je vôbec robiť strašne dobrú hudbu a sa z toho tešiť. Tak je to kapela originálna, Made to Made. A toto bolo z prvého albumu, keď len tak po skúške nejakej prišiel Radovan Brabec od, že asi niečo som vymyslel. A bolo to táto pesnička z prvej platni. Takže privítam aj kapelu Made to Made a Brabca!
Yeah.